A Vladino, ešte jedna vec, ty keď prídeš a my tu tlieskame, jak najatý, lebo komparz najatý nemáme. To sú zvedaví, tak, čo teraz príde. No? Takže či by sme nemohli raz robiť to, čo robia spravodajcovia pred tými správami hlavnými, keď sa tak rozprávajú tak a tak. A robia také... Áno, teraz poviem to a to. A potom hneď, akože... Dobrý večer, sledujete správne. Čo oni... Ale že tesne pred tým, čo môžu riešiť, vždy ma to zaujíma. Ja si myslím, že by to išlo. Schválne. Áno? No jasne. Skúsme to. Áno, áno, áno. Pardon. Dobrý večer, začína sa program, ktorý hádam veľmi dobre poznáte. Plný kuriózy, plný noviniek, vaše inkognito. Pekne pozdravujeme. Jež, dá sa aj zahlásiť? Ešte máte čas, ešte sa rozprávate, ešte tam je tá ručička. Bavte sa. Ešte, hej? To je druhé, počúva, to je, oni ešte majú nie. Fakt ťažkú prácu. O čom ste sa bavili? O ničom, samozrejme. Jo, keby si ty vede. Mne raz povedal. My s Marošom. Vy dvaja ste mali veľmi intimný rozhovor. Hej, my dva sme spomínali. My sme sa chválili. Navzájom. My sa navzájom chválili. Ako vždy. No a ne. A nevydali sme ani hlások pri tom,